Jamie, I'm so proud of you. Already come this far. That's amazing. That's a huge step for your family. And Jamie, remember, just be yourself because everyone else is already taken. Be nice to everyone and please make me a favor. When it comes to play and games, include everyone, okay? It's 2023, honey. You need to include a lot of different cultures, a lot of different colors, okay? Mom is gonna miss you so much. Oliver, nové Nike si obul, dobre, tak to má byť. Dneska prosím ťa ani futbal nekopať do lopty, ani žiadne pieskoviska veľké. Čak oni nech si chodia s tými botami, čo majú po 3 súrodencoch z minulého storočia. Ne, že sa začneš hrať s prvým Dylanom, však selektuj, však aj tvoj tatko sa nebaví len tak s hocikým. Si musíš vyberať partiu, s ktorou sa hráš, zabávaš, kšeftuješ. A prosím ťa, ne, že sa pocikáš hneď prvý deň. Ja tú pani riaditeľku uprosujem už rok, nech ťa zobere trošku skôr a ty sa prvý deň pocikáš. Prosím ťa, to nerob. Toto daj pani učiteľke, dobre, že pozdravujem, áno. A toto daj pani riaditeľke, dobre? Že to ostatné, to sponzorské, povedz, že sponzorské neskôr. Prosím ťa, dobre sa najedz. Aj obed, aj olovrant. Mama išla na nechty, není nič navarené doma. Ja dojdem o 6:00 po teba, lebo za tú cenu by ste tu mali aj prespávať cez noc. Ježiš, ty keby vieš, koľko to stojí. O 6:00 som tu, dobre? No však dobre, poď sem môj, no.